Lidl Music Slovakia, predaj hudobných nástrojov, aparatúr, PA systémov, doplnkov, poradenstva, projekcia a projekčné nahrávacie štúdio vás pozýva do showroomu Marshall Centra v našej pobočke na Vodárenskej ulici v Piešťanoch. Informácie o dostupnosti produktov Marshall môžete získať na telefónnom čísle 00421 903 718 279 alebo pevná linka 033 77 44 606. Môžete nám tiež napísať na mailovú adresu lidlmusic@lidlmusic.sk alebo na obchodné oddelenie na adresu obchod@lidlmusic.sk. Prídete si aj vy vyskúšať vašeho vytúženého maršála. Lidl Music Slovakia, predaj hudobných nástrojov, aparatúr, PA systémov, doplnkov, poradenstva, projekcia a projekčné nahrávacie štúdio vás pozýva do showroomu Marshall Centra v našej pobočke na Vodárenskej ulici v Piešťanoch. Informácie o dostupnosti produktov Marshall môžete získať na telefónnom čísle 00421 903 718 279 alebo pevná linka 033 77 44 606. Môžete nám tiež napísať na mailovú adresu lidlmusic@lidlmusic.sk. Prídete si aj vy vyskúšať vašeho vytúženého maršála.